Andrea Točená, televízia JOJ. V Popradskej mestskej časti Matejovce mal niekto postreliť dve maloleté deti. Dievča i chlapec mali poranené nohy. V nemocnici im mali z rán vybrať broky. Rodičom sa priznali po dvoch dňoch. Dve maloleté deti mal postreliť neznámy strelec tu niekde na tejto ulici. Malo sa to stať v rovnaký deň, no v inom čase. Ja som išiel do obchodu. Tak. A on bol na okno a on ma postrelil. 11-ročná Magdalenka zase mala kráčať zo školy. Obe deti však svojim rodičom v ten deň o streľbe nepovedali. On povedal, že ho uštipla osa. Tam my sme o tom nevedeli. No ale on bol unavený, spal 3 dni. Spotený bol a už on potom im povedal, že ho postrelil. Potom ma prídete, mi detsko preznalo, že čo sa stalo. Chceli sme vidieť aj Magdalénku a dať jej rodičom možnosť vyjadriť sa, no mama to odmietla. Viete, čo ja viem, ja vám za to ďakujem, ale nechcem sa potom vyjadriť. Mirkovi príbuzní sú z toho, čo sa stalo, zhrození. Chlapec tvrdí, že na chodníku nahlas spieval a možno preto niekoho rozčúlil. Idem dole, porozprávam sa s rodičom, tak, čo tam robia, čo tam nerobia, ale nezastrelil. Podľa detí mal útočiť podnikateľ, ktorý má prevádzku práve v Popradskej mestskej časti Matejovce. Ten sa ale od útoku rázne dištancuje. Úplne jednoznačne sa dištancujem, lebo neviem vlastne, o čo ide. Nehovorím, že nepokričím občas, ale nič také, akože z mojej strany nestalo. Odovzdal som flintu, ktorú som mal doma. 2 roky sa nepoužívala, čiže skrývať nemám čo. Na expertiza myslím, že toto dosvedčí, takže ja neviem. Viac k tomu neviem, čo mám dodať. Čo sa skutočne skrýva za výpovediami detí, bude ďalej zisťovať polícia, ktorá už prijala trestné oznámenia. K vyšetrovaniu sa ale zatiaľ vyjadrovať nebude. Polícia v danej veci vedie trestné stíhanie pre prečin ublíženie na zdraví. Vzhľadom na prebiehajúce vyšetrovanie v tejto chvíli bližšie informácie nie je možné poskytnúť. Z Popradu Zuzana Pojedincová, televízia JOJ.